Najprv ma sanitka odviezla do nemocnice a potom ma v noci operovali mozog laserom. Mozgová príhoda mi priniesla obmedzenia v štýle, že nechodím, že nie som sebestačná a že som sa všetko musela učiť nánovo. Čo sa týka môjho zdravotného stavu, ja som mala zo začiatku celé telo ochrnuté, potom tú pravú časť mi rozcvičil manžel v nemocnici a s tou ľavou ešte bojujem teraz. Pani Evu sme prijali na intenzívnu neurorehabilitačnú liečbu po závažnom mozgovom krvácaní, ktoré zapríčinilo čiastočné ochrnutie polovice tela. Pacientka absolvovala intenzívnu 5-týždňovú neurorehabilitačnú liečbu na našej klinike. Na konci neurorehabilitácie došlo k zlepšeniu pohyblivosti hornej končatiny v plecovom, v lakťovom, ale aj v zápesnom kĺbe. Zaznamenali sme zlepšenie jemnej motoriky, zlepšili sa stabilita sedu, ako aj schopnosť zaťaženia a ovládania dolných končatín.